Kotolňa, ktorá slúži pre zhruba 2000 domácností na sídlisku Luhy 1, práve prechádza komplexnou rekonštrukciou. Obyvateľom zabezpečuje teplo a teplú vodu 31 rokov. Za nové sa vymenia kotly, čerpadlá či elektrické rozvody. Prvá etapa odštartovala v pondelok 19. augusta a potrvá týždeň. Aby sa neomedzil prístup k teplej užitkovej vode obyvateľom. A prvá etapa spočíva z toho, že sa pripojí nový kotol k novým rozvodom. Ku kotlu bude pripojený kondenzátor spalín. Jeho teplo latentné sa bude využívať na ohrev vratnej vody od užívateľov. V rámci druhej etapy sa odstránia zvyšné kotly a nahradia sa novým mechanizmom. Toto sú nové kotle, ktoré už nemajú takú spotrebu a majú väčší výkon, majú 1600 kW, má jeden kotol. Budú vlastne potom pripojené ďalšie dva nové kotle. Novinkou je elektronické doplňovacie zariadenie, ktoré bude automatizovane doplňať potrebné chemikálie na odstránenie tvrdosti vody a jej filtráciu. Projekt by technické služby chceli dokončiť do konca septembra.